Už som sám, nemám kamarátov. Dúfam, či si nájdem kamarátov. Hej, chceš byť môj kamarát? Môžem... Napojil sa do skupiny Adam. Môžem ešte nájsť kamaráta. Dobre? Čo chceš? Môžeme byť kamaráti? OK, môžeme... Pridal sa Alex do skupiny. Čau, Alex. Ahoj, Alex. Čaute. Poďme sa zoznámiť. Volám sa Samuel a mám 16 rokov. Volám sa Adam a mám 17 rokov. Volám sa Alex a mám 18 rokov. Môžeme si dať kávu alebo čaj. Káva? Káva. Dobre, ideme na McCafe. Pár minút neskôr. Poprosím 3 kafe. Nech sa páči. Všetci povedali mňam,